Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. O odvolávaní Michala Šimečku má parlament rokovať vo štvrtok. Západné tajné služby vydali varovanie pred aktivitami ruskej hackerskej skupiny. Zajtra bude pršať takmer na celom Slovensku, teplota vystúpi do 25 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravila Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. O odvolávaní Michala Šimečku z funkcie podpredsedu parlamentu má parlament rokovať vo štvrtok. Návrh na odvolanie Šimečku podali poslanci za koaličné strany Smer a SNS. V odôvodnení hovorili o čerpaní štátnych dotácií osobami, ktoré sú Šimečkovi blízke, a podozreniach z manipulácie pri prideľovaní dotácií. Vyčítali mu aj organizáciu protestov proti vedeniu rezortov kultúry a spravodlivosti, v ktorých podľa nich Šimečková rodina stráca finančné zázemie. Šimečka vníma návrh na jeho odvolanie ako pomstu za dobrú opozičnú prácu a kritiku odmietol. Tvrdí, že na jeho odvolanie tlačí premiér Robert Fico. Lebo to si Robert Fico asi nepamätá, že niekedy mal takto silnú opozíciu, ktorá rastie, dobieha v prieskumoch verejnej mienky a zároveň je schopná zorganizovať protestné zhromaždenie, na ktoré príde uprostred leta 18 000 ľudí. A on sa cez to nevie preniesť, lebo už je z neho iba zatrpknutý, pomstichtivý, unavený človek, ktorý nechce vládnuť, už iba rieši svoju pomstu. A preto tlačí na moje odvolanie z postu podpredsedu Národnej rady. Upozornil na to, že všetky nadácie a občianske združenia, ktoré Fico a koalícia spomínajú, čerpali dotácie dávno predtým, ako vstúpil do politiky. Predseda SNS Andrej Danko vyhlásil, že strany Smer, SNS a Hlas musia dosiahnuť odvolanie Šimečku z funkcie. Ak to tak nebude, medzi koaličnými partnermi vznikne veľa otázok. Niekto cez víkend médiá hovoril o tom, že to bude skúška koalície a ja úplne súhlasím. Vo štvrtok musí Hlas, Smer a SNS odvolať Michala Šimečku. Ak to tak nebude, vznikne veľa otázok medzi partnermi koalícii. Poslanci Hlasu nepridali svoje podpisy pod návrh na odvolanie Šimečku. Hlas opakovane hovorí, že šéf PS by mal z postu odstúpiť sám. Líder SNS Andrej Danko nebude predsedom parlamentu a ani ním nemôže byť. Vyhlásil to minister investícií Richard Draši z Hlasu. Tento post patrí nám a nebudeme s ním nejako obchodovať. Takže na tom sa nič nezmenilo a stále to platí a tento post patrí nám a nejde o osoby, ide o stranu a my chceme len, aby sa zmluva dodržiavala. Reagoval tak aj na vyjadrenia SNS či víkendové slova premiéra Roberta Fica. Podľa neho to vyzerá tak, že buď bude šéfom parlamentu Andrej Danko, alebo ním ostane Peter Žiga. Predseda SNS Andrej Danko potvrdil, že nechcel rokovať o poste šéfa parlamentu výmenou za ministerstvo. Poprvé, politika nemá byť okšeftovaný. Keby som dohodol s pánom Eštokom výmenu ministerstva, tak by Robert Fico na vláde mal ťažkú situáciu. Mal by 8 ministrov za Hlas a 7 za Smer. Tým pádom by vznikali také situácie, že by mohli hlasáci na vláde ovládať všetko. Raši apelovala, aby sa koaličné strany vrátili k naplňaniu koaličnej zmluvy a prípadné problémy a názorové konfrontácie si riešili medzi sebou na koaličnej rade, nie odkazovaním si cez médiá. Raši v tejto súvislosti pripomenul význam strany Hlas pre súčasnú koalíciu. Možno by sa bolo treba vrátiť ku začiatku, ku vzniku vlády Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky, taká aká je teraz, vznikla len preto, že na to pristúpil Hlas sociálna demokracia. A keby Hlas sociálna demokracia nepristúpil k tejto koalícii, tak jednoducho nevznikne. Je si vedomý toho, že post predsedu Národnej rady by sa mal vyriešiť čo najskôr. Nemyslí si však, že sa uzavrie na septembrovej schôdzi parlamentu. Post je neobsadený od apríla, keď zvíťazil Peter Pellegrini v prezidentských voľbách. Podľa koaličnej zmluvy patrí miesto Hlasu, ktorý na tento post nominoval Richarda Rašiho. Štát podľa premiéra Roberta Fica prijíma bezpečnostné opatrenia pre dnešné vyhrážky. Označil to však za zbytočné úsilie, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou sú to nezmysly, ktorými sa niekto zabáva na úkor vlády a štátu. Reagoval tak na dnešné informácie o prijatých výhražných e-mailoch na letiskách a staniciach. My samozrejme prijímame potrebné bezpečnostné opatrenia, ale ja sa odmietam s vami baviť o idiotinách, pretože to sú idiotiny, ale na druhej strane kvôli verejnej mienke musíme vynakladať úsilie úplne zbytočné. Točné úsilie, pretože dobre vieme, že na 99,9% sú to totálne nezmysly. Jednoducho niekto sa zabáva na úkor vlády a na úkor tohto štátu.
Vyčítal médiám, že šíria a propagujú tieto informácie. Premiér nechcel rozobrať vyhrážky, ktoré sa majú týkať útoku lietadlami. Dobre, tak každý deň budeme prijímať oznámenia nejakých bláznov, že 3 lietadlá narazia do budovy prezidentského paláca, do budovy Národnej rady a proste ešte vybrali Trnavskú železničnú stanicu. Polícia začala trestné stíhanie vo veci prečinu šírenia poplašnej správy po tom, čo na bratislavskom letisku prijali výhražný e-mail. Týkať sa mal aj prezidentského paláca, budovy parlamentu či Trnavskej železničnej stanice. Štát chce rozdeliť viac než 260 miliónov eur z eurofondov na rekonštrukciu pamiatok a kultúrnych zariadení. Podľa skorších údajov Ministerstva kultúry je zhruba štvrtina zo 17 tisíc pamiatkových objektov v narušenom alebo nevyhovujúcom stave. V prvej etape sa samosprávy a ich inštitúcie, ale aj mimovládky či cirkvi môžu uchádzať z programu 213 miliónov eur, informoval minister investícií Richard Draši. Projekty sa budú podávať, kým sa nevyčerpá alokovaná suma. Samozrejme, čo sa týka sum, tak každé územie alebo územie mestského rozvoja Búcka má alokovanú istú sumu, čiže oni vedia, koľko peňazí na to majú. Oni vedia, že za tie peniaze si môžu vybrať, čo chcú, a kým sa peniaze nevyčerpajú, budeme na nich čakať a táto výzva bude otvorená. Táto suma bude potom v budúcom roku navýšená na cieľovú hodnotu. Raši povedal, že projekty možno financovať iba z európskych fondov, pretože správcovia pamiatok nemajú na potrebné práce dostatok peňazí. V Slovenskom raji zachvátil požiar lokalitu Jedľov. Pravdepodobnou príčinou jeho vzniku je manipulácia s otvoreným ohňom mimo vyznačenej turistickej trasy. Zásah hasičov dnes ráno podľa informácií ešte stále trval. Okolo 15. včera dostali prvé hlásenie o požiari. Horelo v katastrálnom území Spišské Tomášovce medzi známym Tomášovským výhľadom a turistickým centrom Ďurkovec. Požiar sa podľa správy parku do zotmenia podarilo lokalizovať. Zhorela plocha asi pol hektára. Západné spravodajské služby vydali varovanie pred činnosťou, pred aktivitami ruskej hackerskej skupiny. Nemecké orgány uviedli, že táto skupina vykonala viacero hackerských útokov na štáty NATO a Európskej únie. Americké tajné služby vyhodnotili, že ruskí hackeri z tejto jednotky sú zodpovední za sabotážne a špionážne operácie, ako aj za viaceré pokusy o atentát po celej Európe. Ofenzívne kybernetické operácie skupina údajne podniká najmenej od roku 2020. Ostrov Bali zakáže v niektorých oblastiach výstavbu hotelov, víl a nočných klubov. Dôvodom je nadmerná zástavba pôdy. O presnom časovom harmonograme sa rokuje. Moratórium je súčasťou snahy indonéskej vlády reformovať cestovný ruch na Bali. Zároveň zachovať pôvodnú kultúru ostrova. Mohlo by trvať až 10 rokov. Bali je v Indonézii jednou z hlavných turistických atrakcií. Slovenskí futbalisti zvíťazili nad Azerbajdžanom 2-0 v C divízii Ligy národov. Góly v prvom polčase strelili Ondrej Duda a David Strelec. Slováci majú po dvoch zápasoch 6 bodov. V Estonsku vo štvrtok zvíťazili 1-0. Tréner Francesco Calzona spravil po víťaznom zápase v Estonsku 3 zmeny. Po pauze pre doliečenie kolena sa do základnej zostavy vrátil stredopoliar Juraj Kucka namiesto Lásla Beneša. Namiesto Petra Pekaríka nastúpil na pozícii pravého obrancu Norbert Dember. Robert Boženík ten nahradil v útoku David Strelec. Futbalová reprezentácia sa vrátila do Košíc po 26 rokoch. Nasledujúci zápas Ligy národov odohrajú futbalisti v piatok 11. októbra v Bratislave proti Švédsku a o 3 dni neskôr hrajú v Baku. Taliansky tenista Jannik Sinner sa stal víťazom US Open, keď vo finále porazil Američana Taylora Fritza. Pre Sinnera je to druhý Grand Slamový titul v kariére. Prvý získal v januári na Australian Open. Vyhrať oba Grand Slamové turnaje na tvrdom povrchu v jednej sezóne sa v tomto tisícročí podarilo iba Švajčiarovi Rogerovi Federerovi a Srbovi Novakovi Djokovičovi. Počasie. V noci teplota klesne na 17 až 10 stupňov. Zajtra bude oblačno až zamračené. S výnimkou západu bude pršať takmer všade a popoludní na strednom Slovensku zrážky ustanú. Teplota vystúpi na 16 až 25 stupňov. Veľké správy pre vás pripravila Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.